Prvá písomná zmienka o Rožňave pochádza z roku 1291. Nachádza sa v darovacej listine vystavenej ostrihorskému arcibiskupovi Lodomérovi kráľom Ondrejom III. Prvé mestské výsady získal roku 1340, podánskym mestom sa stala roku 1382 a slobodným kráľovským mestom roku 1410. V stredoveku sa tu ťažilo najmä zlato a striebro, neskôr sa Rožňava stala dôležitým centrom remeselnej výroby a škoľstva. Na prelome rokov 1706 a 1707 sa Rožňava stala dejiskom udalosti európskeho významu. Krajinská rada zvolaná Františkom II. Rákocim do Rožňavy tu rozhodla o detronizácii Habsburgovcov. Táto udalosť sa viaže k budove banskej komory, k jedinej renesančnej stavbe v meste. Na juh od Rožňavy sa rozprestiera národný park Slovenský kras a Plešivecká planina. Severnú časť Rožňavy obklopínajú kopce Tri vrchy a Rákoš, nádherný výhľad je aj z Opičej skaly. Kostol svätého Františka Xaverského, baroková stavba postavená v rokoch 1658 až 1687. Radnica vznikla v roku 1711 spojením dvoch renesančných budov. Mramorový pomník Františky Andrášiovej pochádza z roku 1905. Neodmysliteľnou súčasťou námestia je mestská strážna väža, postavená v rokoch 1643 až 1654 na mieste staršej gotickej stavby počas tureckej hrozby. Je vysoká 36,5 metra. Známa je taktiež turecká deľová guľa čiastočne zamurovaná do západnej steny väže. Katedrála na Nebovzatia Panny Márie je najvzácnejšou a najstaršou kultúrnou pamiatkou v Rožňave. Na jej mieste až v roku 1304 stál prvý farský kostol, ktorý na prelome 15. a 16. storočia prešiel rozsiahlou nestrogotickou prestavbou. Najvzácnejšou súčasťou vybavenia kostola je unikátna tabuľová maľba svätá Anna Samotretia, Metercia 1513, ktorá zobrazuje ťažbu a spracovanie rudy v okolí mesta. Mariánsky slúb stojaci pred palácom biskupov vznikol na pamiatku obeťam cholerovej epidémie v roku 1711. V roku 1776 sa Rožňava stala biskupským mestom a o 2 roky na to bol postavený biskupský palác. Pod Kalváriou sa týči Rožňavská hviezdáreň.